Vítam vás pri tomto videu. V prvom rade by som sa vám fakt chcela ospravedlniť za to, ako teraz vyzerám a za to, ako to je strašné osvetlenie, ale toto video natáčam približne tak o 1 ráno. Ale dostala som strašne veľkú chuť pospávať si teraz toto. Áno, o 1 ráno. Problém. Kto by náhodou nevedel, tak toto je puzzle, ktoré som pred pár dňami dostala na narodky od mojej sestry. A zostaneme ešte chvíľku pri tých narodkách. Pred pár dňami som oslavila 23 rokov. Áno, viem, že mi to neveríš, ale fakt mám 23. Som stará. Vážne by som sa chcela poďakovať všetkým, ktorí mi napísali a ktorí si na mňa spomenuli. A veľmi mi je ľúto, že som všetkým neodpísala, ale bolo vás naozaj strašne veľa. Na Facebooku to bolo asi 70 správ, na Asku približne 40 a plus nerátam k tomu ešte tých, ktorí mi gratulovali v komentároch na YouTube. To je jednoducho... Wow! Neviem, čo mám na to povedať, vážne, všetkým ďakujem. Viacerí z vás boli zvedaví, čo som dostala na narodky, takže puzzle, náramok Paramore. Kto by nevedel, tak Paramore je názov mojej obľúbenej kapely. Potom ešte pár čokolád, nejaké drobnosti a dostala som dokonca aj darček od mojej fanúšičky. Viem, že je to nejaký balíček, ktorý mi poslala a písala mi, že to je k narodeninám. A ja som dneska to chcela doniesť, urobiť nejaký unboxing, otvoriť to, ukázať vám, čo som dostala. Ale vážne som si to dneska nestihla prevziať, takže Simonka, fakt prepáč, ale nemám ten balíček pri sebe, takže nemôžem všetkým ukázať, čo si mi poslala. Ale určite to urobím v niektorom z ďalších videí, alebo aspoň vám to odfotím a dám vám to na Facebook, aby ste videli, čo mi poslala. Ale fakt som strašne zvedavá, čo v tom bude. Vážne, veľmi neviem sa dočkať. Vážne sa na to strašne teším. Hej, a aby som nezabudla, tak úplne ten najkrajší darček mi dali moji kamaráti. Oni mi totiž natočili video. A ja vám to video teraz pustím, takže dohodneme sa takto. Vy si budete pozerať video a ja si zatiaľ budem skladať puzzle. To vidieť nemusíte, pretože to je nuda, to by vás nebavilo. Takže stretneme sa po tom videu a dúfam, že to už do celý bude mať hotové. Držte palce. Čauko Hailey, dneska je 17. decembra a to znamená jediné. Máš narodky. Tento fakt nenechal chladného nikoho na tejto zemi, tak sme sa vybrali do sveta, aby sme ti sprostredkovali tie najexkluzívnejšie gratulácie. Enjoy it. A hneď aj vyrážame do tuhej zimy za asistencie lahodných zvukov. Záverom by som chcel pogratulovať Hailey k narodeninám, pretože za všetko, čo robila pre naše mesto, si to jednoznačne zaslúži. Ďakujem. Zima nás neopúšťa, no my ideme napred. Je 14.12.2013 a hlásime sa do stanice Markecany so správou, že Hailey má meniny alebo narodeniny alebo dačo také. Takže všetko najlepšie. Zabudnúť na hollywoodských hercov by bola škoda. Happy birthday! Happy birthday, or whatever. I need birthday singers! Come on, people, we need birthday singers! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday To you! Nemôžeme obísť ani kalifornskú Pasadenu. Počul si, že Hailey bude mať teraz narodky? Nie, prečo? Tak je odkáže, jej prajem všetko najlepšie. Ponorme sa teraz do Wait! Happy birthday to you, poniky poletujú. Pozor všetci, Hailey letí, oranžové vlasy jej vejú. Všetko najlepšie. Pripájam sa srdečne ku všetkým gratulantom. A ja? Čau. Čau.
ste to pozerali. No tak som to nestihla, no. OK, tak ja vám pustím ešte jedno krátke video, kým to doskladám. Kamaráti asi tak 2 dni pred mojimi narodkami ma prekvapili u mňa doma a prišli mi zagratulovať. A to konkrétne tak, že ten kamarát, ktorý hral na saxofóne, tak mi rovno pred domom zahral Happy Birthday. Fakt to bolo také nečakané a vôbec som netušila, že majú v pláne prísť ku mne a keby som to vedela, tak určite si vezmem kameru a natočím vám to. Ale bolo to prekvapenie. Ale špeciálne pre vás som donútila toho kamaráta, aby mi to ešte raz zahral v obývačke, aby som vám to mohla natočiť, samozrejme. Takže pozrite si video a ja to zatiaľ idem doskladať. Stihla som to. Yes! Takže už je to hotové a vyzerá to takto. Tak a to je z tohto videa už všetko a ja vážne idem spať, pretože sú asi tak 2 hodiny ráno a ja mám zajtra v pláne, vlastne dnes. No proste mám v pláne natáčať vianočný špeciál a vážne by som na ňom nechcela vyzerať ako zombie. Mozgy, chcem jesť mozgy. Nie, ale vlastne čo jedia zombikovia vegetariáni? Takže ešte raz by som všetkým chcela poďakovať za krásne gratulácie a hlavne teda kamarátom za to video, pri ktorom som sa fakt nasmiala. A opakujem, že mám 23 rokov a je mi jedno, že mi nikto neverí. Fakt mám 23, vážne. Verte mi, ja neklamem prvýkrát. Ale nie, fakt neklamem, fakt mám 23, vážne. A 23 je také super číslo. Dobre, fakt, koniec videa. Dobrú noc vám prajem, pekné sny a vidíme sa pri vianočnom špeciáli. Takže zatiaľ, čaute.